Ahojte všetci, ktorí máte dnes podobne ako ja úžasný deň. A chcel by som vám dnes možno urobiť takú malú radosť, alebo možno niekomu z vás aj zmeniť život. A chcel by som vyhlásiť takú malú súťaž o dve vstupenky na najväčšie motivačné turné v Čechách a na Slovensku od vás Iva Tomana s názvom Debordalizace Tour, ktoré začne už čoskoro 14.3.2017 v Ústí nad Labem a skončí 18.5. v Prahe. No a paradoxne, ja práve cestujem teraz z Ústí nad Labem do Prahy a už mám dve vstupenky na teda pražské vystúpenie. Takže ja sa vám veľmi teším. Práve kniha Debordalizace hlavy od Iva Tomana je jedna z mojich najobľúbenejších a predalo sa aj vyše 70 000 výtlačkov, čo svedčí o jej kvalite obľúbenosti a skutočne vlastne nejakej funkčnosti. No a ja veľmi rád počúvam vo svojom aute rôzne audioprogramy, podcasty a jedný z najobľúbenejších audioprogramov sú práve audioprogramy Iva Tomana. A preto by som chcel v rámci tejto súťaže podarovať vám vlastne teda dve vstupenky podľa vášho výberu. Na, to znamená, že či chcete ísť do Ústí nad Labem, do Prahy, Bratislavy, do Brna alebo kdekoľvek inde, kde toto turné bude prebiehať, tak vám podarujem jednému z vás dve vstupenky podľa teda jeho želania. A však chcem od vás, aby ste mi odpovedali na súťažnú otázku, ktorá takisto bude súvisieť s Ivom Tomanom. Ja veľmi rád teda v aute počúvam jeho audioprogramy a čoskoro vám pustím krátky úryvok z jedného jeho audioprogramu a bol by som rád, ak by ste mi do priloženého vlastne formuláru napísali správnu odpoveď, ako sa nazýva tento jeho audioprogram. No a zo všetkých správnych odpovedí vylosujem jednu a dotyčnému vlastne podarujem teda dve vstupenky podľa jeho výberu na najväčšiu československú motivačnú akciu Debordalizace Tour. Keďže je už 22. a čo skoro začína toto turné, tak súťaž bude prebiehať do 28.2. a 1.3. vlastne začiatkom marca vyhlásim teda jedného víťaza, zverejním na svojej facebookovej stránke, vytvorte si svoju vlastnú budúcnosť a vlastne ho potom zakúpim a odošlem dve vstupenky. Takže idem vám pustiť ten krátky úryvok a verím, že už vy máte takisto tie audioprogramy Iva Tomana napočúvané a nebude to pre vás nejaká náročná otázka. Takže poďme na to. Jsem velké problémy a s tím přichází další věc a to je vzorec myšlení. My všichni se choveme podle předem předvídatelných vzorců. Do 6 let si každý z nás, i vaše děti, prostě každý člověk, vytvoří určité vzorce, podle kterých se chová. Z 80% je má do 6 let vytvořené. A ty další vzorce si pak tvoří na základě těchto vzorců. To znamená, že máme vzorce asi takové, už jsem řekl tu ženu, která vlastně se neustále takhle dívá do té minulosti a proč mě každý ublížuje, nikdo mě nemá rád a proč mi řekl, že jsem kráva. Ona si samozřejmě pamatuje všech 160 lidí, co jí to řeklo. Tak asi jak to pak vypadá v té její hlavě. Další klasický vzorec myšlení je, že peníze jsou špatné. No, hodně lidí si to myslí. Za chvíličku máme 1. máj, uvidíte, co se tam bude zase vyřvávat. Ono už to je zvláštní vzor myšlení. Svátek práce oslaví dělnická třída tím, že se na ní vykašle. Takže verím, že táto súťažná otázka bola pre vás jednoduchá, viete správnu odpoveď a napíšete mi do formulára, ktorý mi odošlete a možno práve vy už čoskoro teda budete mať dve vstupenky na Debordalizace Tour podľa vášho výberu. Takže prajem vám krásny deň, užite si výšok dňa a aj naďalej sledujte moje stránky. Čaute.